číslo 6, SLD ako slide, predstavujú v skratke zdravý pohyb. To znamená, že podporujú zdravé kosti, zdravé kĺby, svaly, upokojujú telo po ťažkej fyzickej námahe, napríklad pri horolezectve, športe, ťažkej fyzickej práci. Eliminujú osteoporózu a artritídu, znižujú zápalové reakcie v tele spojené s fyzickou námahou, odstraňujú reumatické bolesti, krče v prstoch, uvoľňujú karpálny tunel, ideálne kombinovať s STP. SLD ako slide sa skladajú z DNA účinných látok zázvoru, harpagofitu, sladkého drievka, zeleného čaju, kurkumy, hrušky, lesnej jahody. Nabité zápornými jónmi pre maximálny účinok. Predstavte si jednotlivé benefity týchto plodín a tu sú v koncentrovanej forme v jedinom lahodnom draže. Len vylupnúť, vložiť do úst a hýbať sa s ľahkosťou. APL Go Rapid DNA Drops je rastlinná výživa a terapia z buniek rastlín. Jediná svojho druhu vo svete, pretože je vyrobená jedinou technológiou vo svete Accumulit SA. Táto umožňuje extrahovať koncentrované účinné DNA liečivých plodín, nabiť ich zápornými jónmi, čo znamená, že tieto DNA zdravé cukríky cielene v tele smerujú k poškodeným bunkám a reparujú ich. Vzhľadom k tomu, že nejde o liek ani liečivo, sú APL Go Rapid DNA Drops skutočným unikátnym funkčným jedlom s priaznivými účinkami na zdravie človeka. Sú pre kohokoľvek vrátane detí. Sú vegánske, bezlepkové, bez alergénov, teda ich môžu jesť aj ľudia alergickí na bylinky. Sú absolútne bez rizika. A samozrejme certifikované po celom svete.